Pijavice si najprv nachystáme do takého roztoku, kde ich vydezinfikujeme. Vydezinfikujeme ich po košku, pretože pijavice bežne vo vode, v ktorej sú, aj špinia. Takže aby sme náhodou potom do tej rany, ktorú oni vytvoria tým kusnutím, nezaniesli žiadne nečistoty a nevytvorili nejakú infekciu v tej rane. Niekoľko minút ich tam necháme, zatiaľ si vydezinfikujeme aj miesto, kde budeme pijavice prikladať. Toto je alkoholový tampón, ktorý používam. Je to čistý alkohol, ktorý sa po pár sekundách, minútach odparí a pijavici nesmrdí. Nepoužíva sa žiaden iný dezinfekčný prostriedok. Keď použijete raz jednu pijavicu na klientovi, na pacientovi, tak už je len jeho. To znamená, že môže ju po čase znova použiť niekoľkokrát za rok, aj niekoľko rokov, kým tá pijavica žije. Pokiaľ sa takto používa viackrát do roka, tak sa nenecháva veľmi napapať. V podstate tá fáza, ktorou ona nám pomáha, je tá na začiatku, keď sa ona zakusne a chce si tú krv v okolí rozriediť, aby sa mohla nakrmiť. Vtedy najintenzívnejšie nám dáva tie svoje sliny, ktoré potrebuje. Tak v dokrutke sme videli vlastne aplikáciu pijavice na chrbátik, teda na časť chrbta. Zaujímalo by ma, na ktoré aj iné miesta sa teda pijavice môžu aplikovať. A prečo práve na chrbát sme aplikovali v tejto dokrutke? Pri tejto konkrétnej pacientke sme aplikovali pijavice na chrbát z toho dôvodu, že sme začali u nej riešiť hlavne vysoký krvný tlak a iné problémy, myslím, so štítnou žľazou. A hlavne aj kvôli tomu, že ona nechcela vidieť tú aplikáciu. Ona ich akceptuje, tie pijavice, ale má voči ním trošku tak sa ich štíti trošku. Hej? Takže preto to bola aj na chrbát. Ale v podstate u nej by sme mohli kľudne zvoliť aj iné miesta. Mohlo to byť aj na oblasť pečenie, aj trošku vyššie, až pod vlasy, prípadne aj spredu na hruď. Ak teda nie je niekto veľmi chudý, tak je možné aj na hrudníku prikladať pijavice. A v podstate podľa toho, aká diagnóza sa rieši, tak vyberáme to miesto. Ideálne v blízkosti toho orgánu, ktorého sa týka príčina tej choroby. Je dôležité, keď aj pacient príde s nejakou diagnózou, pozrieť sa na mechanizmus vzniku tohto problému a vlastne podľa toho potom vyberať to miesto. Lebo veľakrát vy môžete mať, trpnutie prstov na nohách od krížov, a my nebudeme pijavice aplikovať na prsty na nohách, ale budeme ich aplikovať tam, kde vystupuje nerv, ktorý inervuje túto časť. Takže vtedy by to bolo niekde drieková a krížová oblasť chrbtice.